Sú tu ďalšie slová série Programujeme s Etym. Venujem sa jazyku PHP. Som v manuáli pre PHP na stránke php.net. Prejdeme do časti Začíname. Úvod. Témou dnešnej lekcie bude, čo je to PHP. PHP je rekurzívny akroným pre PHP hypertextový preprocesor. Rekurzívny znamená to, že vlastná skratka je súčasťou toho akronymu. PHP je široko používaný skriptovací jazyk s otvoreným zdrojovým kódom, ktorý sa špeciálne hodí pre webový vývoj a môže byť vložený priamo do HTML. Tu máme príklad. Ak chceme vložiť PHP skript do HTML stránky, použijeme tieto dva tagy. Echo vytlačí tento reťazec do stránky. Príkazy končia v PHP bodkočiarkou. Na rozdiel od JavaScriptu, táto bodkočiarka je povinná. Tak mám otvorený index PHP a presuniem sa úplne nakoniec pred značku HTML a napíšem otáznik PHP a hneď si pripravím aj tú koncovú značku. A idem vytlačiť nejaký text na stránku. Príkaz echo, úvodzovky, na konci bodkočiarka. Ahoj z PHP. Výkričník. Uložím to a dám si to zobraziť na serveri. Bude to localhost a port 3000, takže dvojbodka 3000. A tu mám ten text. Ahoj z PHP, localhost 3000. Namiesto množstva príkazov, aby sme získali ako výstup HTML, ako je to v prípade C-čka alebo Perlu. V prípade PHP môžeme vložiť tento kód priamo do HTML stránky. Tento kód niečo urobí. V našom prípade vytlačí text priamo do HTML stránky. Ten kód je vložený do týchto tagov. Otáznik PHP a otáznik. Toto nám umožňuje skočiť do módu PHP. Čo odlišuje PHP od JavaScriptu je to, že tento kód v PHP sa vykonáva na strane servera. Ten server vygeneruje potom HTML, ktoré sa pošle klientovi. Klient uvidí iba výsledok tohto skriptu, ale nemá možnosť dostať sa k zdrojovému kódu. Keď si dám zobraziť zdrojový kód stránky, vidím, že tu nie je žiadne echo. To ahoj z PHP ako keby bolo priamo súčasťou HTML kódu. Je možné nastaviť webový server tak, aby všetky HTML súbory spracovávalo PHP. Používanie PHP je pre nováčikov extrémne ľahké, ale napriek tomu tu možno nájsť pokročilé vlastnosti pre profesionálnych programátorov. Tým sa to podobá na JavaScript. PHP sa sústreďuje hlavne na skriptovanie na strane servera, ale to nie je jediná možnosť, kde môžeme PHP využiť. Viac sa dozvieme v tejto sekcii, čo môže PHP urobiť. Končím túto lekciu, kde sme sa konečne dostali k samotnému PHP. Naučili sme sa, ako vložiť PHP kód priamo do HTML stránky. Treba ho ohraničiť touto značkou a touto značkou. Príkaz echo nám vytlačí text, ktorý je ohraničený v úvodzovkách, reťazec priamo do HTML stránky. Príkazy v PHP končia bodkočiarkou.